hovorila v tejto časti, nedeľ po zjavení, hovor na Mojžišovom premenení. Pre, aby sme zažili každý jeden z nás, to išlo premenenie v našom srdci, tú chvíľu. Slúži Božia šebrstvo o Mojžiši, po ktorom vyrastovať toho video a následne pravý začal. Upevňuje spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme chváliť, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uistí odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí, lebo tak pochmiloval svet, že svojho jednorodeného si nadal, aby nezahynul, ale väčší život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Thank you.
Thank you.
Pán Ježiš so sebou Petra, Jakuba a jeho brata Jána a vyviedol ich na vysoký vrch do samoty. Tam sa premenil pred nimi a tvár mu žiarila vzťa slnko a rucho jeho zbelelo ako svetlo. A hľa, ukázal by sa i Mojžiš a Eliáš a zhovárali sa tam s ním. Peter prehovoril k Ježišovi: Pane, dobre nám je tu. A chceš, urobím tu tri stánky, jeden tebe, jeden Mojžišovi a jeden Eliášovi. Keď on ešte hovoril, aj jasný oblak im zastrel a z oblaku ozval sa hlas: Toto je môj milovaný syn, ktorom sa mi zaľúbilo, jeho poslúchajte. Keď to učeníci počuli, padli na tvár a náravne sa báli. Ježiš pristúpiac k ním, dotkol sa ich a riekol: Staňte a nebojte sa. A keď pozdvihol oči, nevideli nikoho, len samého Ježiša. Keď schádzali z vrchu, prikázal im Ježiš: Nikomu nehovorte o tomto videní, kým syn človeka nevstane z mŕtvych. Učeníci sa ho spýtali: Prečo teda hovoria zákonníci, že najprv musí prísť Eliáš? Odpovedal: Eliáš síce príde a napraví všetko, ba hovorím vám, Eliáš už prišiel a nepoznali ho, ale urobili s ním, čo chceli. Tak bude trpieť od nich aj syn človeka. Tri učeníci porozumeli, že im hovoril o Jánovi Krstiteľovi. Thank you.
svojou milosťou. Nech mocne nás ochráni pred nepriateľskou sťou. Ak zostan, drahý Páne, so svojím slovom v nás. Dnes z neho prijímame dar spásy v každý čas. Amen. Buď sa vám úžasný Pán Kolovanie, mene Bratia, som z 9. kapitoly 2. verša, mene Pánovom. Po 6 dňoch vzal Ježiš so sebou Petra, Jakuba a Jána, aby viedol ich na vysoký vrch do samoty. Tam sa premenil pred nimi. Rúcho sa mu zaskvelo bielovou snehu, ako by ho nevybielil nejaký bielič na zemi. Ukázal sa im Eliáš s Mojžišom a zhovárali sa s Ježišom. Ty povedal Petr Ježišovi, majstre, dobre nám je tu, urobme 3 stánky, jeden tebe, jeden Mojžišovi, jeden Eliášovi. Aj sám totiž nevedel, čo povedať, lebo sa preľakli. Amen, toľko je slovo písma svätého. Milí bratia, medzi Pánovi Ježišovi Kristovi, ak si spomínate túto príležitosť dnešnej nedele, sme si pripomenuli už prvú nedelu po zjavení Krista Pána mudrcom a povedali sme si, že tento čas po zjavení je ohraničený tým, že Pán Boh sa prihovára svetu. A hovorí o svojom synovi vzácne slova. Pri krste sme počuli jasné deklarovanie toho, že toto je môj milovaný syn a dnes to počujeme znova. Teda znova máme utvrdenie v tom, že Ježiš je ten pravý od Boha poslaný náš Mesiáš a Pán. A my sme tu teda na správnom mieste. A my sme teda tí, ktorí túžime tento hlas znova počuť. A možno preto si to tak často aj pripomíname v tomto období už od štedrého večera až do dnes, lebo aj my v dnešnom čase, v našom každodennom živote potrebujeme počúvať znova Boží hlas. Potrebujeme sa v dnešnej dobe a v našom živote utvrdzovať, že naozaj nemáme čakať iného spasiteľa. Že Ježiš Kristus nám stačí. Že nemusíme hľadať v našom živote žiadnu inú lepšiu vieru. Žiadnu inú lepšiu filozofiu. Nemusíme čakať nikoho iného, kto by mal spasiť lepšie tento svet ako Ježiš Kristus sám. Toto je Boží milovaný syn. A dnes zaznieva k tým všetkým slovám od anielov, ktoré sme počuli potom pri samotnom krste Pána Ježiša Krista z neba. Dnes aj také pre nás slovo napomenutia jeho poslúchajte. Milí bratia a sestry, ako sa teda dnešný príbeh odohrával a čo si z neho môžeme zobrať pre náš každodenný život? To také prvé zamyslenie pri tom, čo sme spomenuli, že je dobre znova počuť Boží hlas a utvrdiť sa v tom, že Ježiš Kristus nám stačí a Ježiš Kristus je nám všetkým, je, že nás Ježiš pozýva do samoty. Pozýva nás na vysoký vrch spolu s učeníkmi. Pretože ten vrch je pre nás symbolom Božej blízkosti. Božieho zvrchovaného približovania sa k nám. Kde môže byť človek svojim duchom ako si bližšie k Pánu Bohu. Áno, milí bratia, ja sa z tej vrchy boli nejak tak odjakživa, ako keby miestami Božích zjavení. Máme tam vrch Sinaj, máme tam vrch Moria a ďalší, ktoré by sme dnes mohli spomenúť. Miesta, kde Pán Boh bol celkom blízko človeku. Tak, ako si to človek predtým ani nedokázal predstaviť. Kde Pán Boh zavolal človeka do ústrania preč z bežného hluku života do samoty, aby človek mohol lepšie zachytiť Boží hlas. Aby mohol lepšie vnímať Boha. Pán Boh nešlo o to, aby
robil nějakou senzaci mezi množstvom lidí. A tuží být člověkem sám. A tam pozbudit jeho věru. Tam utvrdit jeho věru. A tam mu zveriť aj nějaký důležitý odkaz a poslání. Tam si pán pozval svojich učeníků, len troch z těch ostatních 12, aby ich připravil na to, co se neskôr odohrá na vrchu Golgota, co se neskôr odohrá po jeho vzkriesení. Aby ich připravil na vzácné posolstvo, které budou musieť prežiť, které budou musieť tak prelúskať o svojom živote a které ich připraví na veľké veci, které pán pre nich chystá. Oni možno boli nepripravení, keď vystupovali hore na vrch. Možno vôbec nečakali, čo tam na nich čaká. Preto tak reagujú. Peter chce postaviť tri stánky, keď zbadá, čo sa deje. Hovorí, páni, dobre nám je tu, zostaňme tu. Je to tu nejaké také čarokrásne, je to tu pekné. Ďakujeme, že si nás tu zobral. A to nebolo všetko. Keď sa potom to premenenie koná, učeníci zostávajú akoby bez seba. Keď vidia, čo sa deje, kľaknú, akoby sa zakrývajú tvár. Nedokážu vnímať, čo svojimi očami vlastne vidia. Áno, oni dovtedy vnímali Ježiša. Peter dokonca krátko predtým hovorí, ty si Kristus. Vnímali Krista, vedel niečo o ňom. Dokonca Peter niečo vyznáva, ale toto je viac, ako dovtedy vnímali. Je to viac, ako si dokázali o Ježišovi predstaviť. Je to viac, keď im pán odkrýva, kým v skutočnosti je. Drahí bratia, sestry, pánovi Ježišovi Kristovi, aj nás pán dennodenne pozýva na vysoký vrch. Pozýva nás, volá nás každý deň, aby sme boli sami s ním v modlitbe, pri čítaní jeho slova. Túži, aby sme si v tomto hluku sveta našli čas len pre neho samého. Aj my máme ako veriaci ľudia predstavu o tom, kým Pán Ježiš je. Počúvame o tom v kázniach, čítame v Božom slove. Máme predstavu, áno, toto je môj Pán. Ale ak ideme do samoty s ním, môžeme zažiť oveľa viac. A to len nie Ježišovu premenu, ale premenu nášho pohľadu na neho. My musíme ho len vidieť našimi očami, tými ľudskými, ale dôležité je, aby sa náš pohľad na neho zmenil. Aby sa zmenil pohľad nášho srdca a spoznali sme, kým Kristus v skutočnosti je. Aby sme na ňu nepozerali len na nejakú náboženskú postavu. Nemali len na ňo ten znak poznania Boha cez písmo svete, ale tak, ako sme spievali v tej druhej piesni, potrebujeme Ducha Svätého, aby premenil náš vnútorný zrak a spoznali sme Ježišovi Kristovi oveľa viac. Spoznali sme pravého Boha. Boha zázrakov. Boha takého, aký v skutočnosti je, a vtedy sa zmení v nás oveľa viac, ako si dokážeme predstaviť. Traja učeníci, ktorí vnímali Kristovu premenu, ako keby trošku vnímali premenu aj samých seba. Táto premena v nich pomaličky dozrievala až po ten vrch, kedy Pán Ježiš odchádzal od nich. Oni boli poslaní očakávať veľké veci v Jeruzaleme. A tak premena sa v nich dokončila tým, že prijali Ducha Svätého. A my
Milí bratia a sestry, ktorí sa tu stretávame možno na takom vrchu premenení alebo v vrchole týždňa v nedelu, zažívame tú premenu Ježiša pred našim zrakom, zrakom nášho srdca. Je úžasné, ako to opisuje Božie slovo v tomto Markovom texte Evanjelia. Keď sa tu píše, že videli Pána Ježiša Krista, to jeho rucho vybielené, tak ako by ho nevybielil nejaký bielič na zemi. Bolo to niečo úžasné, čo videli a počuli. Zrazu sa im nechcelo schádzať z vrchu dole. Chceli to zažiť ešte, znova a znova. Lebo ich to naplnilo úžasom Božej prítomnosti a bázňou, kto vlastne Boh je. A oni o tom doteraz netušili, aj keď Božie slovo poznali. Božie zjavenie o Mojšovi, Eliášovi nosili v svojej mysli a v svojom srdci od svojho narodenia. A toto bola plnosť zjavenia. Pán túžil v tomto ďalej viesť v premene ich vlastného srdca. Aby sa tá žiara Božieho srdca cez to, čo zažili, konala aj v nich samých. Milí bratia a sestry, na miestach stretnú s Ježišom Kristom totiž nachádzame samých seba, svoju vlastnú identitu. Tu objavujeme, keď sa zahľadíme do Božích dlaní, do premeneného Krista, na tom vrchu, kam nás Pán Boh volá, tu objavujeme, prečo sme vlastne boli stvorení aj my. Cítime sa tu príjemne, ako doma, dobre nám je tu. Lebo sme tak sami, nielen s Kristom, ale aj so sebou. Sme presvedčení, že vidieť Boha znamená zomrieť v sebe a nájsť to, čo Pán Boh v našom srdci ukryl. Mám opäť a znova také vzácne svedectvo opäť z hodín náboženstva z tohto týždňa, keď jeden taký neposedný, ale verím, že Bohu milý žiačik prichádza na hodinu náboženstva a ešte na chodbe hovorí, aký je veľmi zlý. Ako sám seba nemá rád. Ako tá hlava jeho je taká nemúdra. Také veci rozprával o sebe. Veľmi negatívne. A hovoril aj, prečo tak cíti. A tak keď deti odišli na hodinu, tak som si s ním sadla na chodbe a hovorím, prečo? Vnímaš, že všetko je zlé a že ty si zlý a že tvoja myseľ je zlá, tak mi to rozpovedal ten jeho pocit a vyjadril, že čo by mal zmeniť. A tak som mu povedala, vieš, pre Boha si jedinečný. Pán Boh ťa má veľmi rád. A túži, aby si ho spoznal. Áno, iste, sú mnohé veci, ktoré v živote potrebuješ zmeniť. Skús to, zvládneš to. Boh ťa miluje. A túži, aby si to spoznal, aby si zistil, čo všetko Pán Boh do tvojej mysle, do tvojho srdca ukryl. Aký si pre neho jedinečný. Bol to zvláštny čas aj pre mňa. Modlím sa, aby to o zvláštny čas je pre tohto vzácneho človečika, ktorý verím, že na našich hodinách nie je náhodou. Nie je z našej cirkvi, ale je Božím synom. A verím, že aj on môže snáď aj na tých našich hoc nedokonalých hodinách náboženstva zažiť tú horu premenenia. A objaviť, čo Pán Boh pre neho ukryl do jeho srdca. Objaviť svoju identitu seba samého a cítiť sa s Bohom
možno práve na tých hodinách, alebo potom niekde v domácnosti s Kristom, ako u seba, doma. Milí bratia a sestry, Pánu Ježišu Kristovi, aj my potrebujeme zažiť v našom živote takéto zmeny, skutočné zmeny v našom živote. Niekedy ich možno očakávame od tých druhých ľudí. Čakáme, že sa zmení ten či onen človek. A to podstatné je, aby sme sa zmenili sami. Aby sme to dovolili Bohu, aby nás zmenil. A to mi nedávno hovorila jedna sestra, že to pochopila v svojom vlastnom živote. Že predtým mala na ľudí okolo seba obrovské nároky. A keď ju Pán Boh raz premkol svojim slovom, svojim duchom a pochopila, že potrebuje mať rada samú seba, začalo sa všetko okolo nej meniť. Keď začala milovať samú seba a zistila, čo všetko je Pán Boh do života dal, začala milovať aj ľudí, ktorí sú okolo nej. A vyznala doslova to, že ona od ľudí teraz už nič neočakáva. Pán Boh zmenil ju. A tak zmenil aj jej pohľad na jej okolie. Jeden náboženský filmár spovedal, keď vyjde slnko, ale ty máš choré oči, nič z jeho jasu nevidíš. A keď máš zdravé oči a nevidie slnko, tiež nič z jeho jasu nevidíš. Keď sa chlapec zalúbi do spolužiače, ktorú od detstva pozná, v istom momente si povie, kde som mal doteraz oči, veď som ju nevidel, bol som slepý. Veľ sa mu javí v nových farbách, aj okojte sa. Áno, aj na hore táboru mal Paniš tú istú prirodzenosť, ale vo chvíli, keď ho premkol Boží duch, zjavila sa v Božej svetosti, účinci zbadali, koho pri sebe majú. To zmenilo ich vnímanie, oči i srdca pohľadal Pána Ježiša Krista, ktorý, ako som povedala, postupne dozrel. To všetko to, čím oni prechádzali. Možno to potrebujeme aj my, milí bratia a sestry, alebo niekto z nás. By nás Pán znova premkol tým, kým je. Aby sa nás dotkol, aby sme začali vnímať jeho jedinečnosť, jeho božskosť, to, že Bohu nič nie je nemožné ani v našom živote, ani v živote našej rodiny. Aby sme začali vnímať tú vzácnosť chvíľ a tešili sa na každú jednu chvíľu stretnutia s Pánom v samote a vyhľadávali takéto chvíle preč od tohto sveta. Aby sme na týchto časoch s Bohom sami vnímali svoju jedinečnosť, krásu, ktorú nám Pán Boh dal do nášho osobného života. Aby sme zažívali akurát tieto chvíle menia. Aby sme prožívali to ako zmeniny, keď sa vrátime z tejto chvíle, ako učeníci sa museli vrátiť opäť do sveta. Aby sme vnímali, že náš pohľad na ľudí je iný. Na seba, na Boha a na ľudí. Že sú nám zrazu akýsi milší. Zistíme, že sa svet zmenil. Môže sa vôbec nezmeniť. Nič okolo nás. Ale my uvidíme to zmenu. Uvidíme totiž, ako sa Pán pozerá na tento svet. Ako Boh tomuto svetu stále dáva nájde svoju lásku. Nech je taký, aký je. A práve to tento svet zmení nás. Vykročme. S Kristom, za Kristom, lebo tá cesta sa oplatí vykonať. A vrátime sa s ním do bežného sveta, lebo aj to je vzácny čas. Iný, krásny. Čas, ktorý obohatí nielen nás, aj ľudí, ktorí nás zmenení
tom čase opäť v bežnom živote stratíme. Amen. Láskavý nebeský náš Otče, tak veľmi rádi by sme boli tam s učeníkmi na hore Premenenia. Tak rádi by sme videli, čo všetko to Premenenie prinieslo pre učeníkov. Tak rádi by sme videli to utvrdenie, že veď v teba je tým najväčším zmyslom pre život človeka. Naš života znova a znova prichádzajú situácie, kedy prichádzajú pochybnosti, veru niekedy aj nedôvera, alebo strata viery. Prichádzajú situácie, kedy ten tvoj jas pomáčky v našom osobnom životu bledne. Je situácie, keď nerozumieme ani sebe samému, ani ľuďom okolo nás a možno aj tvojmu slovu a tomu, čo pre náš život máš pripravené, nerozumieme a možno kričíme z nášho vnútra, Pane, kde si, pomôž mi, pomôž nám. Neviem, ako ďalej. Chceme odísť do toho sveta. Chceme kričeme a nevieme, čo. Či nikto počuje náš hlas. Hlas našej neistoty, slabosti, zúfalstva, strachu. Rádi by som boli tam s tebou. A sme. Pri tam, kde tvoje slovo. Spolu. Máme k tebe, ty si pri tam. Ďakujeme ti za každú jednu chvíľu, keď môžem byť s tebou sami. Keď nás vytrhneš z tohto sveta. Také vzácne sú tie chvíle. Niekedy ich nevieme ani oceniť. Niekedy si ten čas s tebou nechávame až vtedy, keď budeme mať čas. Chceme mať ten čas, lebo tam zažívame tie chvíle s tebou taký, aký v skutočnosti si nie podľa našich predstav, ale tam sa nám ukazuješ, Pane, v skutočnosti. Môže pochopiť tvoju božstvo, svoju veľkosť, tvoju lásku k nám, to všetko, čo nám po života dennodenne dá. Tam v tých chvíľach samoty môžem pochopiť samých seba a prijať tvoju lásku pre náš život. A nájsť tým nový pohľad aj pre ľudí okolo nás. Prosíme, nech nám tieto chvíľa čo najviac dnes, zajtra, až do konca nášho života na tejto zemi. Mení nás tak, prosím, mení učeníkov. Nedaj nám zabudnúť na tieto vzácne chvíle, my s tebou sami, aby dozrievajú v nás, na tvoj duch nás robí novú vec. Tak ako to bolo presne v životoch učeníkov. To by dla nich poručené naše slabosti, pochybovanie. Musíme vezmeť z nášho života. Utvrdí nás vo viere v teba, že nič drahšie na svete nemáme ako teba. Nič hľadať už nemusíme. Utvrdí nás v tom, že nás nado všetko miluješ. A že túto lásku máme aj samých sebe. Vážiť sa seba, tak dokážeme vážiť si aj ľudí okolo nás. A to tak znieduje súdobne, že nám milovať blízkeho ako seba sama. Pretože môžeme znova zaždy pochopiť. Tu vydáme dáme dnes aj naše rodiny, ktorú bolo to, aby sa nás opäť navštívili. Užijem nám po tvojej dlani poručujeme naše mesto, vedenie a tvojte obce. Po tvojej dlani poručujeme naše školy, škôlky, nemocnice. Všetky inštitúcie, kde vyrastajú naše deti, kde ľudia zápasia o svoju víru v Nemce. Po tvojej dlani poručujeme naše bratov a sestry, ktorí sú doma na lôžku alebo v nemocnici zariadení, aby zažili tam tú svoju horu pre mňa. Aby zažili strknutie s tebou, posilnenie v situáciách, v ktorej sa nachádzajú. Prosíme o tvoj dotyk pre rodinu, ktorá sa nachádza v zajmutku. Keď si povolal z časnosti doma, vybrahy, milovaná, milovaná, otca, starovaná. Ďakujeme ti, že aj pri mne slovíš.
I v životě chceš zažívat jako ten, který nám priniesol večný život. O tvojí dlány sa porúčame, nebeský náš Otče, to spolu, ktoré dáme. A to čo nás, ktorý si v nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes, odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. Neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milí bratia, sestry, pánové, pozývam vás na slúžbu Božiu v nedeľu. Opäť na predvečerku na 10. hodine. Ako sme už boli v modlitbe, spomenuli si, jedna z našich rodín prežíva ťažké chvíle. Bohu sestra, jedna z našich spolusestry, Vierky Šuríkovej, pán život na smrti odbúhal toto časnosti je veľmi náš život. A zastávajú sa Jana Žilíka vo veku 76 rokov. Posledná rozlúčka s našim spolubratom bude zajtra o 14. hodine. A celý verím. Môžete prísť tak očakávame a verím, že budeme svičiť a budeme našu spolu sa stať. Iné niečo dáme prímeť. Aby tvoja cirkev neokavovala v boji proti hriechu,
Já chci vydat toto podané sedu, kterou jsme zavolili.